Vítajte pri prvom oficiálnom dieli Jany Show, Janycast. Janycast znie podľa mňa lepšie než Jany Show, ale možno to niečo bude, že úplne iné. Každopádne je blbosť otáľať s prvou epizódou kvôli takej triviálnej veci, ako je názov. Takže som si povedal, že to asi každý jeden krát, každú jednu epizódu budem uvádzať ako niečo iné. Na budúce to možno bude Janko Show. Každopádne dneska by to mohlo byť aj Jany and Chris, pretože dneska som tu s Chrisom. Čaute ľudia. No a viem, že Chrisa veľa z mojich followerov nepozná. Minimálne poznajú ho, ale nevedia ani, ak sa čavo volá. Lebo proste nikdy nebola prvá epizóda, nikdy sa nepredstavil úplne. Čaute ľudia, ja som Chris Bednarik, robím online coaching, nejaký modeling robím takisto a som taký vášnivý cestovateľ, cestujem všade po svete. Chris je človek stvorený pre Instagram a Instagram je aplikácia stvorená pre Chrisa. Lebo keď si pozrieš Chrisov Instagram, tak si povieš, že tvoj život nestojí za nič. Ale o tom je Instagram ako sociálna sieť. No. Ale tak sme sa dohodli, že Chris bude veľmi môj súvislý, okrem toho, že kamarát, ale zároveň aj kolaborátor. To je jak divne znie, ty kokoče. Sme sa dohodli, že Chris bude môj kamarát. Hodinku, týždeň. Jak na základke, ty kokoče, v škôlke. Sme sa dohodli, že Samko bude môj kamarát. Že budeme to robiť spolu. A bude to primárne teda show, v ktorej budú rôzni hostia, ale Chris bude taký môj hlavný spoločník. Začíname teda oficiálne. Sice chceli sme začať skôr, ale tak boli tu nejaké komplikácie. No, ja som bol trošku odcestovaný. A aké miesto si pochodil? Tak bol som asi nejaký týždeň v LA, v Utahu, vo Vegas. Potom som išiel zase do LA a nakoniec som to ukončil v Puerto Riku. Ty koko, za ten mesiac, čo som pochodil na lietadle, som nepochodil ani na mojom aute, kámo. Aj si tam spoznal nejakých ľudí? Akože fakt, že spoznal? Bolo to krátky čas na to? Vieš čo, akože chodoval som že takto, že do fitka a vo fitku vždy niekto došiel za mňou a len tak sme začali kecať, ale že by to bolo nejaké, že veľké kamarátstvo alebo niečo, tak to nie, že taký krátky pokec by som povedal. Hoď do akého fitka dojdeš, vždy tam stretneš toho jedného makača, čo fakt vidno, že cvičí a že maká na sebe. Minimálne jedného, to je jedno, že či si z Bratislavy, alebo či si ty kokos z Trebišova, proste v barze, ty kokos, stretneš aspoň toho jedného. Ale a každé jedno fitko má jedného takého týpka, čo je tam stále. Normálne, že ty tam dojdeš a ty chodíš tak, že raz chodíš ráno, raz chodíš večer, raz chodíš na obed, tak, to je jedno. A že chodíš 6 dní v týždni chodíš do fitka, lebo si fakt, že tlaker. A toho jedného čáva tam stretneš, že každý jeden krát. Chodí 12. A chodí, že je tam 24/7, je strašne komunikatívny, strašne priateľský, každému radí, s každým proste keca, smoltolky, vieš, proste to fitko je jeho život normálne. Tak to bol som aj v Gold's Gyme, bol som ešte v ďalších 4 fitkách. No. A fakt, akože prisahám, že ja som nestretol nejakého takého, že makača, že by som si povedal, že tak ty dobre vyzeráš. Som čakal, že tam stretáš nejakých tých. Vieš, a normálne si bol v Gold's Gym LA? Gold's Gym LA, akože Hollywoode ešte. Akože ja neviem, že a ich je tam asi viac. Je tam viacej, hej, je tam viacej. Akože povedali mi nejakí tí domáci, že keby že idem do iného Gold's Gymu, tak tam, že sú takí, že kulturisti a takí, že čo fakt, že cvičia, ale predsa bol som v 5 fitkách a nikde som nestretol nejakých takých, že chápeš. Tak v Dubaji si stretol. V Dubaji si ho... Dubaj je iná vec. Tam som skoro nestretol toľko, čo by nemal tripod pri sebe. Tam sa iba vyhýbaš statívom, vieš. Presne, akože vážne. Máš uličku a to... chodíš iba vždy. Tak, to všetci natáčajú. No. No, tak... Akože tam som sa aj ja osobne, čo cvičím už nejaký ten piatok, tak som sa cítil, že... Úplný nováčik. Áno, tak je. Akože som kúkal, že ja čo tu robím? Dysmorphia induced okamžite, ale... No. Ale tak však v tej Amerike, tej Gold's Gym, však akože neviem, že či to je presne ten Gold's Gym, ale však bol Gold's Gym Venice? Alebo... Áno. No, do tohto som chcel ísť, no. Ale býval som troška ďalej od toho, tak som nechcel cestovať taxikom. No. Ale hej, o tomto Gold's Gym mi hovoril, že tam chodia akože tie... Taký, aha, chápeš, to som si myslel, no, že tam chodia takí typci. A hej. Ani na Muscle Beach si nebol? Potom... Tam som bol. No, bol ja, si? Že som bol, hej. Závisť. To ja som došiel, že bože, toto bol môj sen. Tak. A som zacvičil reálne? Aj som si tam zacvičil, hej. A jak to vyzerá? Akože je to také, ja som počul, že to také už že staré zhrdzavené, že to už je také trošku zašlo tam vonku. Aj troška, hej, ale nie je to nejaké obrovské, fakt je to také maličké, ale tak
na taký krátky tréning to akurát stačí. Tak kebyže tam proste vidíš cvičiť Arnolda, toto mne no, to príde ako strašne ikonické miesto. No, určite, akože, určite. Mohol by to tam ešte troška niečo pridať, prerobiť, bolo by no, to super. No, jasné. Hlavne tým, koľko ľudí tam chodí. Strašne známy spot. Bol som trošku psycho do toho cvičenia a stále som. Však som, samozrejme. Však iba v takej zdravej, nezdravej miere. Až príliš závislý na tom. No a ja som reálne veľmi, veľmi stresoval s tým, keď som mal niekde ísť. Lebo som taký, že ty kokos týždeň na dovolenke a čo tam, jak tam budem cvičiť, stravovať, proste stratím progres, rozbije sa mi tréningový plán a neviem čo všetko. Však blbosť. Tak ale ja som to až tak strašne intenzívne riešil, že ja som ani nejak tak vyhovoval, že dobre, som doma, tu si cvičkam, v mojom gyme súkromnom, ja som mal taký svoj rytmus. A som taký, že na čo mi je pas, čo? Som hrdý Slovák, plakujem si v mojej garáži a mňa to vyhovuje. Potom som zistil, že ty kokos, no tak možno by som nemohol niekam ísť. Však čo, však ideš niekam, to neznamená, že sa nehybeš, neznamená, že necvičíš. A tak akože dobre, však teraz niekam idem, tak záleží nejak dlho, ale kebyže idem na týždeň alebo 10 dní, tak by som si pozrel reálne, že nejaké Fitendo. Jasné, toto je prvá vec, čo inak ja robím vždy, keď dojdem do nejakej krajiny, tak mám hneď prvá vec fitko, no. Recenzie, fotky, musím kúknuť, že to fitko dobre vyzerá. No. A idem tam. Inak toto, ja som aj premyšľal, že proste spravím takú, a nemusí to byť ani, že séria kontentu, že môže to byť len tak, ale že proste, že by som mohol viac fitiek pobehať. No mám teraz multišport kartu, čo je super tuto v okolí, ale mne by strašne zaujímalo, že aké sú fitka takže po svete a proste kade tak. Ja som o tomto premyšľal v Amerike, že by sme spravili aj taký channel, no. Že chodíš barzy po svete, po fitkách a normálne robíš na to recenzie. Plán, aby to bolo super. To bolo plne, akože, lebo viem, že po svete kade tady sú aj také, že také viac, také alternatívne a také trošku, že iné fitka, že neviem, že či dizajnové fitka, ale proste fakt, že dojdeš tam a nie je to fitko rovnaké ako všetky presne, ostatné. Presne. Akože 365 v Bratislave je, že brutál. Ja som proste vždy si predstavoval, že si budem cvičiť tak pekne na slnku tam na tej terase, ale dojde leto a som taký, že joj, klíma, že paráda. Budem v zime si hovoriť, že ježiš, keď už konečne otvoria tú terasku, že no. paráda to tam bude, sa opálime s chalami, že budeme tam bez trička cvičiť na tých hrazdách tam, že ježiš, to bude super. A dojdeš v júli do fitka v auguste a si hovoríš, ty kokos, že... No nič. Stačilo. Že akože, že takúto klimu by som si aj doma mal zriadiť. Tá moja je už taká, že pokúhava. Ja by som strašne chcel mať raz nejaké, že vlastné fitko, také, že fakt, že fitko. Si predstav. Takže to takú sieť fitiek. Akože, jak je Golem klub, tak... Janiku. Ja. A bodíky máte? Bodíky zbierate? Tak ja mám taký zlozvyk dávať na všetko svoje meno. A však dobré, robí si značku. Tak akože áno. A potom mi priateľka hovorí, že som narcista najväčší proste. A Jani, bodíky máte? A ja tam proste na recepcii budem pracovať. Že... Jani, opasky. Jani. Akože čo, však počkej. Dobrý segway na to, aby som uviedol takéto opasčeky krásne. Lebo najbližších 6 ľudí... 6? Koľko mám ešte opaskov? Asi 6, alebo 5, neviem. Najbližších 5-6 ľudí, čo sa prihlásia na môj online coaching, dostanú ku coachingu zadarmo tento opasok. A tento opasok, pre tých, čo neviete, je na extra závažená z hýby, dipy. To sú cviky, ktoré vybudovali najviac svalovej hmoty na mojej postave zo všetkých cvikov. Takže preto ich dávam do programov veľmi často, lebo to milujem proste. Weighted calisthenics, myslím si, že je to cesta. A takýto opasoček je tým pádom cesta. Takže Jani Workout online coaching. Jak hovorím, najbližších 5 ľudí, čo sa prihlási. No ja nemám slovo, že ako dobre sa darí tej spolupráci s tým Jim Beamom. Čo sa týka tej spolupráce, tak ja som strašne rád za tú spoluprácu preto, lebo ja som vždy nakupoval na Jim Beame, vieš. Mm-hmm. Že proste, že paráda, že budem spolupracovať s niekým, u koho nakupujem. Jasné. Vieš, koľko peniazy som minul na Jim Beame už? Ty, koľko, strašne veľa. To je proste veľa, lebo Jim Beam je dobrý e-shop s tým, že tam máš všetko, čo chceš. Takže všetko nakúpiš na jednom mieste. A teraz mi začali posielať, že snacky. Ja neviem, prečo to inak robíte, Jim Beam, lebo je vo vašom záujme, aby som zostal vysekaný, aby som dobre vyzeral na fotkách, aby som mal veľa, veľa lajkov, followerov. Tak neviem, prečo mi posielate mandle v horkej čokoláde, polkilové balenie, ktoré som zbúchal jak bok. Alebo pistáciové maslo, alebo mandlové maslo s kokosom a bielou čokoládou. Prečo takéto dobré veci robíte? Sú to zdravé potraviny, arašidové maslo a takéto veci, ale všetkého veľa škodí. Tak, a hlavne maslo, čo má 600 kalórií na 100 gramov, veľa fakt, že škodí. Takže teším sa mega. Fakt, že
úplne extrémna odozva. Dúfam, že to bude pokračovať. Kódik Jany 5. Ja som si mohol vybrať, ako bude môj kód vyzerať. Uh-huh. Tak som premýšľal, že mňa sa opýtala slečna z Jimbimu, že či môže byť Kato 5. A ja som bol taký, že môže, ale nemusí. Akože, že mohol by to byť aj, že Jany, nie? Však jasné, to je lepšie. Jany je dobré. Ja som zistil, že bratši z Česka ma občas niekedy volajú, že Jani. Jani. Ja keď sa tvoja mama volá Janka. Vieš? Janka, úplne. Na to som myslel. Jani. Jani, ja mám, že Jany 5. YANNMKI 5. Ale napríklad kolega z fitness industry, čo je David Hrončok, inak strašne, strašne super chalan. No, mám mladý chalan, jak my, ale proste nemá vlasy, lebo genetika. A on má kód, že Plešovn 5. To vážne? Zlatý. Že Plešovn 5. A ja som si povedal, že ty kokos, že to je taký dobrý kód, že normálne mám chuť použiť ten kód namiesto môjho, keď si budem ja ešte ujednávať niečo. Že Plešovn. To je dobré. Koľko na FIBO by som išiel, no to som nikdy nezažil. Fakt, tieto veci. Akože, no, ja som bol na takéto show v Dubaji minulý rok a to akože tam boli všetci možní. Tam som zvedal svojho veľkého, taký môj motivátor, Lazar Angelov. No jasné, to sa úplne tešil, veď, tak niečo, dnes fotku, selfiečko sme dali. No jasné, však to musíš, keď si tam, to musíš, no však Lazar Angelov, no. Proste to brucho, jak ty kokos, jak z animovaného filmu proste. No presne, ale akože, nechcem ho hejtiť, ale akože mal to formu. Neviem, či mal nejaké zdravotné problémy alebo niečo, ale akože dosť slabo bol s formou teraz fakt. Je to blbé toto na tom všeobecne na tom fitness industrii, že je to veľmi silno tlačené tým, jak vyzeráš. Tak. Aj ono, ale nemôžeš ísť bomby v kuse. No však to, že jednoducho dosiahneš ten vrchol a už no. Však to, že aj pre tých samotných tvorcov to musí byť ťažké občas, že proste ideš na to expo a ideš tam a že však James English, neviem, či ho poznáš, to je taký, nie je taký známy ako Lazar Angelov, ale proste známy v Amerike veľmi. A on hovoril, že keď on teraz už akože sype jak normálne, už normálne akože robí kulturistiku a tak, ale vtedy ešte o tom, že nehovoril. Hej. Uh-huh. A hovoril, že on vtedy vždy, on sypal tak vtedy, že si pred nejakou akciou takouto, že 2-3 týždne pred ňou sa začal dávať nejaké proste prohormóny alebo niečo také, vieš, také len, okay. Aby proste na tej akcii vyzeral trošku lepšie a potom to úplne dal preč, že potom už mu to bolo jedno, chápeš, ale že fú, že musím ho trošku nabrať na túto akciu, že musím tam ísť a musím tam dobre vyzerať, tak chápeš. A ja som si hovoril, že ty kokos, že to neviem, či toto je úplne cesta. Zajímavé. Je to tlak proste, no však ja to teraz zažívam. Jaký to je pocit, keď ja som pred 4 mesiacmi vyzeral oveľa, oveľa lepšie. Potom som začal mať zdravotné problémy, prestal som cvičiť. A potom otázka je, že či to chceš vyslovene hovoriť, ale asi by si mal. No, proste. Jasné, však. Vieš, tak bohužiaľ aj takéto veci sa stávajú a jednoducho, čo to budeš schovávať. Jednoducho. Tak je to lepšie, než proste nič nehovoriť a potom iba začnú pribúdať komentáre, že nejak si sfúkol. Vysadil si pajdu. No jasné, Jany workout, no jasné. Došiel mu testiak a hneď to inak vyzerá. Však aj keď sme natáčali ešte v Euroveji, tak to už bol taký začiatok, že som už tak prestával cvičiť, lebo fakt to nepustilo ma to. A už tam som nejak sa občas objavili nejaké komentáre, že no, ale keď nie si nasvietený, tak až tak nevyzeráš, čo tie ručky? Že ak som bol taký, že počujte, že nepozerajte na mňa jak na Thor v Lidli laskavo. Že proste Jany Borčák bude obrovský. To sa nemusíte nič bať. Ale myslím si, že o tom to není. Konečnom dôsledku, vieš. Ale veľa ľudí nechce byť strašne obrovských, ale nikto nepozerá na tú estetiku, podľa mňa ani. To je druhá vec. Akože, pre mňa úplne ultimátne je pozrieť sa na Ziza a proste povedať si, že však typek je normálne tenký. Čo si blázne, jak vyzerá. Že super vyzerá, podľa mňa. A to je na tom dobre, že reálne, jak Ziz vieš vyzerať bez hoci, aký sypaj ty proste, vieš. Aj keď on sypal, to je druhá vec. Tak ale toto pomočíme. Ale jak on vieš vyzerať úplne bez problémov. No. Keď dobre robíš veci, tak vieš tak vyzerať úplne v pohode. Hlavne s tými informáciami, čo máš teraz, že jak správne cvičiť a tak. Že proste to vieš spraviť. A to je reálne najestetickejšie, čo je. Zbytočne proste nejak si staviaš labák doma. keď ti to vôbec netreba. Ja
ja som včera mal fakt, že nič moc deň, akože fakt, že blbý deň, šiel od zubára, no to neskrašli moc deň. No a išiel som odtiaľ a zrazu ma zastavil na ulici chalan, že či sa môžeš so mnou odfotiť. A že jasné, jasné, čo si vlastne, jasné, že môžeš. A on že, a ja som sa opýtal, že odtiaľ to si, že tu chodíš cvičiť? A on že jasné, tuto do Hero Gymu. Úplne ti to zlepší deň. No jasné, jasné. A hovoril, že Jani Vorka, že kvôli tebe som začal cvičiť. A že čo si blázon? Ja vždy tak zabudnem tak trošku, tak. Že aký to má reálne rič na tých ľudí. A je to strašne taký vnútorný dobrý pocit. Je to. Vlastne, keď niekoho vieš takto inšpirovať, motivovať. Je to iné, lebo tak číselko na Instagrame alebo na TikToku, tam vidíš, dobre, 31 tisíc tam svieti, ja si tak hovorím, že čo sú to lajky, nič tu není. 31 tisíc followerov, ale tak akože to si tak neuvedomíš nič s tým, vieš, že proste, že dobre sledujú ťa, ale záleží im reálne na mne. Ukáž mi lásku. Ale kebyže ja mám nejaký problém, tak by sa mi otočili chrbtom všetci. Kebyže ja sfúknem, tak ma nesledujú. Ale nie, potom reálne za tebou dojde nejaký chalán a povie ti toto, že kvôli tebe, že si ho namotivoval, aby začal proste to makať v tom fitku. Asi taký, že nakopnutý, že nemôžem sa na to vykašľať, že musím, tak. Aj keď mám hociaké problémy, aj keď neviem čo, je to ťažké pokračovať a je to fakt, že náročné, tak nemôžeš s tým prestať, keď už máš takú, že nechcem povedať, že zodpovednosť, lebo tak nemáš zodpovednosť, ale nechceš sklamať už ani tých ľudí, čo teba podporujú a v tebe veria, proste je to tak. Týždeň na dovolenku je jedna vec, že proste ideš do Tajska na týždeň a si také, že ešte nádherná krajina, že tam by som aj vedel žiť, ale tak nemal. Ale ako náhle tam ostávaš už dlhšie, no. Tak to už je úplne o inom. A ešte, keď tam máš už ostať sám, že nie, no. Že s kamošmi, no, alebo s rodinou, alebo takto, ostať sám niekde. Ale akože toto by som odporúčal tak každému vyskúšať, kto má tú možnosť a kto môže, že odísť proste do iného štátu, do úplne inej krajiny, mesiac, dva, tri, ako sa bude dať a proste vyskúšať si úplne iný život na vlastnú pesť, lebo to sú také zážitky a také skúsenosti, že to ti to v škole nenaučia. Keď ješ fakt, že sám, niekto je taký, že ježiš, paráda, že teraz ide niekam a proste spozna tam kopec ľudí, lebo on je taký, že vieš sa s každým porozprávať a tak. A nie každý je taký, no. A niekto dojde niekam a že ježiš, že paráda, že idem a potom dojde tam a je ty kokos úplne zapečený na hotelovej izbe, že čo som to spravil, no, že no. Nie každý sa tak ľahko že pospoznáva s niekým a, vieš, tak, a čo spravíš tam, ty, čo si stiahneš? Ale toto je to, že to ťa učí, vieš, že keď no, si zrovna není taký typ človeka, tak jednoducho tu musíš komunikovať. Musíš, no. Jasne. Tak jedna vec je komunikovať s upratovačkou na hoteli a druhá vec je komunikovať tak, že reálne tam nadviazať nejaké vzťahy. No. Ešte chcem povedať, jak som sa prechádzal na tom, ako je v Amerike chodník slávy, tak ma zastavil reportér z ABC News a pýta sa ma, že prosím vás, vedel by ste nám povedať niečo o poľnohospodárstve? Takže v americkom, hej? No, že kámo, chvíľu som odstal, že to je, ako by som si vybral zú otázku na maturitu. Kámo, že normálne, že vytáhneš a vieš, že si úplne, že hotový. Tak našťa si môžeš povedať, že nevieš povedať nič. No kámo, ja som nevedel. Som povedal, že akože nie, ďakujem. Teta, vyzerám jak typek, čo sa zaujíma o poľnohospodárstvo. Kebyže mi povedal, ja viem niečo tuto, že o fitku, alebo tak, dobre poviem. Teta, môžem vám porozprávať Balenciaga alebo Gucci, sa ma môžete opýtať. Gold's Gym alebo Planet Fitness sa ma môžete opýtať. Puerto Rico alebo LA sa ma môžete opýtať. Ale poľnohospodárstvo s týmto nechoďte. Cvičím si podľa seba. Akože, ale tak niekedy je to fajn s niekým a troška sa hecovať, vieš, jeden druhého. Tak záleží, akého máš tréningového partnera. No akože niekedy ideš s niekým a ti to totálne rozondí tréning celý, že vôbec nevieš zacvičiť pri ňom, lebo v kuse chce kecať o niečom inom, vieš. A tak to je v pohode, len tak idem s kamarátom cvičiť a sme sa dlhšie nevideli a ja chcem s ním pokecať o iných veciach, vieš. Ale aj chceš a tým pádom aj pokecaš s ním o iných veciach, ale 10 minút medzi každou sériou nie je úplne cesta, vieš. Alebo keď ideš s tým kamarátom, že čo proste nie je na takej úrovni ako ty, alebo ty nie si na tej úrovni ako on. A, no, a proste nemôžete ísť tie isté váhy a jednoducho potom to dávať dole, naspäť. Ale tak viete to hecnúť celkom dobre. Lebo akože podľa mňa v nejakom bode sa dostaneš v tom cvičení do bodu, hlavne keď cvičíš sám veľa. Že reálne, že už si celkom ďaleko, že už si taký viac advanced, že už aj tie váhy, čo dvíjaš v pohode,
vyzeráš v pohode, že si taký, začneš byť taký, nie že spokojný, ale začneš si hovoriť o sebe, že aký si borec, že začneš také sebavedomie, zdravé sebavedomie, sebavedomie naberať z toho. Čo je v pohode, samozrejme. Ale niekedy v tom bode ti to trošku aj začne tak škodiť na ten progres, podľa mňa, lebo už zrazu nemáš taký ten oheň, že sa nejak viac tak trošku ženieš dopredu a že do toho tak dávaš fakt, že totálne maximum. A až keď ideš cvičiť s nejakým čavom, čo ťa totálne, nechcem povedať zahambil, lebo cvičenie s kamarátom nie je dick measuring contest, ale uvedomíš si, že to čavo je silnejšie, že až o dosť, že alebo väčší, alebo vysekanejší, to je jedno. Že podľa mňa v tomto zmysle fakt ti vie pomôcť to, že ideš cvičiť s niekým, kto je fakt, že ďalej než ty. Ale ja som to vždy takto bral, že vždy, keď som videl niekoho, kto vyzerá lepšie, kto je lepší v tomto, v tamtom, vieš, v biznise, v hocičom, ja som nikdy nejako, nikdy som nezavidel, ja som to vždy bral ako motiváciu, vieš. Maximálne som si povedal, že tak tento chalán je fakt super a chcem byť ako on, možno ešte lepší, vieš. A bral som si akorát od neho nejaké skúsenosti, vieš. A takto by si to mali všetci, lenže veľa, veľmi veľa ľudí závidí a nedopraje a toto je taký problém, no. To si myslím, že je aj taký, že je trošku human nature v tom, že ani nie, že ty by si chcel vedome nejak, že nedopriať niekomu alebo závidieť, ale ty si tak aj v hlave hovoríš strašne ľahko, že ten jeden čavo, čo je taký dobrý v tom cvičení, až on aj tak sype. Ja keby, že sypem, tak som tiež taký. Alebo ja keby, že mám jeho genetiku, tak som tiež taký, alebo chápeš? Jasné, jasné. A on nechodí do školy a ja chodím do školy, takže ja nemám čas toľko cvičiť. Alebo vieš, to proste, to nie je ani také, že si zlý človek, že nedopraje, že tak, ale proste máš v hlave tieto veci, ktoré si musíš z nej proste vytlačiť okamžite. A v momente, čo si priznáš, že dobre, tento typek je silnejší, väčší než ja, proste je v tom lepší a preto, lebo tomu dáva viac o tom buď vie, alebo viac sa snaží, alebo proste niečo určite robí lepšie a niečo si od neho môžem zobrať a naučiť sa od neho. Keď takto začneš to vnímať, tak sa reálne začneš posúvať ďalej kvôli tým ľuďom, čo sú lepšie než ty. Chcel by som zároveň na otázky odpovedať, pretože ja dostávam strašne veľa otázok, ak vám neodpíšem na niečo, proste, tak je to preto, lebo to nestíham. Že nechcem dať žiadnu takú polovičnú odpoveď a potom sa nestíham ku všetkému vyjadriť. Takže podcast je dobrý na to, že tu proste hodím tie otázky a bum, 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 proste odpovedáme na otázky. A mohli by sme žrebovať. Vieš, že to postriháš a čo sa... Ja je takto, ty kukos, fú, no. Takže trošku dať tomu takú playful taký touch, no. Uvidíme, no. Akože ak si chceš spraviť tvorivú dielňu a chceš to dať vytlačiť a potom to strihať a potom to doniesť v klobúčiku, tak akože pokojne môžeš taký contribution spraviť ku podcastu. No, ešte to musíme premyslieť. Nejakým spôsobom odpovedať na vaše otázky ohľadne cvičenia, ale aj ohľadne hocičoho. Takže ďakujem veľmi pekne za to, že ste sledovali prvú epizódu, takú súvislú epizódu tohto podcastu. Myslím si, že to bude super projekt. Verím tomu, že Kristu čo najviac bude. Kristu bude stále, keď tu bude na Slovensku. Hej, lenže Kris je taký, že proste... A nie, súbil som, že hej, budem fakt dám do toho, čo sa bude dať a teším sa na to. A však, keď náhodou tu Kris nebude, tak sa tu zavolám nejakého iného šmelinára. No. Alebo nikoho a budem tu sám proste si ťahať otázky z klobúku. Díky moc a píšte feedback, píšte požiadavky, píšte otázky, píšte úplne hoci čo, hoci aké návrhy. A vidíme sa pri ďalšej epizóde. Díky moc, čaute. Čaute.